rande sám so sebou. Čo si o tom myslíte? Ja osobne som zástanca toho, že to je super vec, pretože si v kľude sadnete sám so sebou, popremýšľate nad tým, čo ste tam ide robili, nad ďalšími krokmi do ďalšieho dňa, do ďalšieho mesiaca, naplánovať niečo, prehodnotiť a hlavne si užiť skvelé jedlo. Takže čo? Chodíš na rande sám so sebou? Alebo si myslíš, že to je totálna blbosť? Napíšte mi do komentárov a teším sa na vaše názory. A pre viac motivácie sledujte môj kanál na Facebooku, Instagrame a tu na TikToku a aj na YouTube. A ak máte radi knihy, napísal som dve knihy. Dcera, ktorú nikdy nemal a Zrkadlo cesta k poznaniu. Čo skoro si môžete zakúpiť na webe. Ahojte.